Sladkovičovo je plné rozmanitej a bohatej histórie, do ktorej patrí i slávny cukrovár a rodina Kufnerovcov. Práve od čias baróna Karla Kufnera sa mesto výrazne rozvíjalo, za čo ale môžeme vďačiť aj mnohým iným osobnostiam. Jedno mesto, 6 národností a 59 významných osobností, ktorí sa zapísali do dejín Sladkovičova. Presne o tom hovorí publikácia známych športovcov, spisovateľov, hudobníkov či politikov, ktorí už medzi nami nie sú. Predstavená bola vo štvrtok verejnosti. Každý, kto sa na poli techniky, vedy, kultúry, politiky nejako zapísal, tak sme sa snažili dostať o ňom do knihy. Menší, väčší článoček, kapitolku. Jednou z významných osobností bol i rodák zo Sladkovičova Ladislav Chudý. Jeho veľkou láskou bol šport a maliarstvo. Maľovaniu venoval celý svoj život a jeho obrazy sa často vystavovali nielen doma, ale aj v zahraničí. To bola výnimočná osobnosť. Maloval kostoly, futbal hral. Taká výnimočná osobnosť bola z tohto hľadiska, ako športovec, ako tiež ako umelec. Svojho otecka si v knihe osobnosti našiel aj pán Michal, syn Michala Santaja, ktorý svojou prácou v rôznych štátnych inštitúciách výrazne prispel k rozvoju Sladkovičova. Otec bol práve ten jeden z tých politikov, čo tu nás podielal na rozvoj mesta, pretože dlhé roky pracoval na miestnom národnom výbore. Myslím si, že dosť pričinil aj o taký spoločenský život, pretože veľmi pomáhal aj pri rôznych tých športových alebo kultúrnych podujatiach. K rozvoju kultúrneho života sa venoval aj ekonom Tibor Karšaj. Pomáhal pri založení speváckeho zboru, stal pri zrode citarového i folklórneho súboru. Na otca si takto zaspomínal jeho syn. Otec veľmi, veľmi veľa urobil pre toto mesto, hlavne ako maďarskú menšinu. On nebol akože nikdy ako politický, ale hlavne do kultúry akože išiel. Publikácia Svetlo sveta uzrela vďaka miestnemu občianskemu združeniu Ponvagli. To ešte v novembri uplynulého roka predstavilo aj galériu osobností, ktorá zdobí mestské kultúrne stredisko. Dajana Hanesová, Televízia Krea.